Tam sme operovali pri Badíne, no ale keď sme videli, že je zložitá situácia, dali sme sa na ústup na Donovali. Tam som sa stretnul s našimi generálom Vieskom a Goliánom. Dostali sme ešte od nich podpísané vojenské preukazy, ktorý dodnes si opatrujem. Najviacej spomínam na prechod minometami. Bola situácia veľmi zlá. A najhoršie bolo to, že počasie nám neprijalo. Vtedy v Nízkych Tatrách pršalo, padal sneh, počlenky. No a tieto dni boli strašne trapné a strašne veľmi zlé tedy pre nás. No už keď sme sa prebrodili, tá voda vo Váhu síce bola chladná, ale nebolo to taká vysoká, tak asi do pásu v tej najväčšej hĺbke nám. Nuž ale no čo, boli sme vytrénovaní, ani sme ňou choreli. No samozrejme, Orava, dediny boli tiež obsadené Nemcami, tak sme sa akosi dostali na hornej cesty na ten suseda. Voľne pohybovali, ľudia nás neprezrádzali a spomeniem, predsi mi nedá spomenúť aspoň mená rodín v osádke, na ktoré si pamätám a ktoré nám boli veľmi naklonené. Mohli sme prísť aj nočnou hodinou, nás uctili, robili nám spojky, zásobovali nám potravinami. Táto časť ukážky pripomína skutočnú udalosť, kedy na útoku bol zastrelený miestny obyvateľ Ondrej Lukáš Čižmárik 2. februára 1945, ktorý má na obecnom úrade jediný však nie. Jediný z domov, ktorý je zapálený, bol dom miestneho gardista. Sídlenie obyvateľstva bolo častokrát vo veľmi nezávidenej situácii, bolo doslova medzi mlynskými kamenmi. Čo sa týka ich výzbroje, tak opäť základnou zbraňou slovenského vojaka bola puška, puška Z-24, stranu pušku, podávok, ktorá slovenského zväzu. V závere boja stačila tzv. KPU 31M. Nemecký ekvivalent československého sánu protiútočnej vozby, takisto vážil. Ani bol spracovať čo sa stanovujú a posily.
Ďakujem.